Netreba zapískať. Treba, zapískajte. Vy ste taký známy, ešte dokonca aj spevák. Zaspievate si. Má drahá, dej mi víc. Máme o vás informáciu, že toto je váš repertoár. Vedeli by ste na prstoch vypískať. Má drahá, dej mi víc své lásky. Au. Na prstoch vypískať túto melódiu. Alebo chcete zaspievať radšej? Asi by to bolo lepšie. 20 sekúnd. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc své lásky. Au. Ja nechci. Dvojhlas. Ja nechci skoro nic. Ja nechci skoro nic. Ja chciem pohľadiť tvou riadku. Au. Sergej Kozlík je našim dnešným ranným hosťom. Nenechajte si ujsť ani jeho ďalšie slova, možno že aj pesničky. Teraz máme 7:27. To musí každý minister financí ovládať. Toto je 10 šuplíkov, delíme sa po bratsky, hej? Jeden vám, jeden mne, dva vám, dva mne, tri vám, tri mne, štyri vám, štyri mne. 7 hodín 53 minút, 8 minút pred 8 hodinou. Pán Sergej Kozlík už si zložil okuliare, už na to čaká, ale ešte chvíľočku. Nie, práve, že to je, keď si zložíš okuliare, to je také gesto akože doma, že už všetko je v pohode, že už nič na mňa nemajú a teraz tu už len v pohode dožijem. Ešte som neutrel pod ščela. Ešte ste neutreli. Aké je ministrovať tomuto štátu a mať v rukách všetky jeho peniaze? Navyše presne v čase, keď ste vy boli ministrom financií, tak to ešte bola iná káva. Podotýkam, že nemal som všetky, napríklad vaše som nemal. Nemali ste moje? Áno, mal Lebo som žiadne nemal vtedy ja ešte. Mal som len štátne peniaze a treba povedať, že jedna vec mať peniaze a druhá, že viete, že najlepší boj proti inflácii nikomu nedať. Takže to je dilema každého ministra financií. A teraz by vás to bavilo robiť ministra financií? Nestúpiš dvakrát do tej istej rieky, sa hovorí, takže asi som dal jasnú odpoveď. Odvtedy som už na liekoch ako starší pán a musím, samozrejme, niektoré veci sa riešia športom, niektoré aj tým možno dobrá je KBška. Áno, áno. Ale už to nebude... Naučil som sa s tým žiť. Dobre, ale dúfam, že my vám tak spríjemníme ten váš srdcový tlak alebo srdcovú činnosť jednou takou vecou, ktorú sme si pre vás spravili. A tá znie. Tá znie, že by ste mali, keď sme hovorili o tej stávke, mali by ste nás teda presvedčiť o tom, že ste šarmantní, čo už ako ste dali trošku najavo, ale aj tak v uliciach, teda medzi potenciálnymi voličmi do 5 minút musíte presvedčiť 10 žien, aby vás poboskali. Poboskali, no. Behom 10 minút. Nie, behom 5 minút. 10 žien a behať nemusíte. Ja som skúšal zjednávať. Ja len takto, bude to pred strednou školou, či pred penziónom, lebo vy určujete podmienky. Takže no, ak by ste veľmi chceli, tak aj k domov dôchodcov zájdeme. Takže sám čakám, že kde tak... Nie, to je takisto ešte naše malé tajomstvo, usadíme vás do auta, vyrazíme, navrhujem obručku dole. Dobre, ja prijímam stávku. Ešte nebude to pred kasárne, predpokladám tiež, nie. Aj keď možno, že niektorí 4% by sa potešili. Dobre, 7 hodín 57 minút, do 3 minúty 8 hodín. Počúvajte Kokoriko aj naďalej. To vieme, kam putujú naše kroky, pretože sme práve prišli na hlavné námestie. Pán Kozlík už beží, pretože vie, v čom spočíva jeho úloha. Dobré ráno, teraz náhod na okolo, vidí sa pán Kozlík už presne. Ešte sekundu, neponáhľajte sa, my sme samerali, neponáhľajte sa. Sekundičku môžete vydržať, my totiž máme úlohu, že už aj vy to vlastne ako prvá žena budete vedieť, že toto poznáte, kto je? Sergej Kozlík. Sergej Kozlík, je to presne tak. A teraz on musí za 5 minút zohnať 10 ženských boskov, už pred chvíľkou aj tak smutne skonštatoval s mokrými okuliarmi, pretože prší, že veď nemusím ani vyhrať. No pán Kozlík, kam bežíte, on si naháňa ďalšiu. 10 ženských boskov, no. Tak vy mu pomáhať, teraz mu začali pomáhať a pán Kozlík už aj bude hovoriť asi. Áno. Pán Kozlík, poznáte, potrebujem... Ja len potrebujem za 5 minút 10 boskov dostať, keď vás môžem poprosiť. Za 5 minút 10 áno, v tomto počasí. A čo je za 5 minút 10? To mi musíte vysvetliť. Nie, on má 5 minút na to, aby vy napríklad ste mu dali pusu. Budete prvá žena, ktorá mu dá pusu. Ale dúfam, že zarastený. nezneužijete na nejakú kampaň, takže... Sergej Kozlík boskáva ju a ona až teraz je ho, no. Môžete mi pomôcť, pusu potrebujem. Ešte aj to. To na dobré ráno. Nielen, že ste mu hlasy dali, ešte aj pusu, že? Strašne ste mi pomohli, ďakujem pekne. Máme tretiu, ja už to stopujem a to sme na konci prvej minúty. Teraz ide žena a Sergej Kozlík beží za ňou, pretože ona vchádza na hlavné námestie a žena uteká pred ním. Ale my ju dobehneme, pani. Ja už som
No a zajtra ho pozerajte v telke, to je ten slávny Sergej. Tam ide žena do ulice, do Zelenej ulice. Áno, máme 4, ešte 6 boskov, tak teraz neviem, či som ho neposlal na istú smrť, ale beží za ňou, letí, určite ju dobehne. Žena stiahuje dážnik a zachádza dovnútra a táto pani nám odíde. Áno, my máme jednu pusinku len. Ďakujeme pekne z Fanrádia, sme zbierame masy. Áno, 5 boskov už máme. 6. teraz je pani v ružovom kabáte. To bude 7. bosk. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja chceš ešte, ona už dala. Tu ide pani, ale aj s mužom. Je to stavka s Fanrádiom. Pani nechcela dať pusu, ale a tu idú, pozrite sa, 2. Ak dobre počítam, tak máme 7 asi. 7, no teraz prídem. Jedna pusa, áno. A ja môžem, to bola pekná pani, no. Dobre, a tu by sme mohli zohnať poslednú, to bude bonus. Kde sme vošli? Do banky. Dobré ráno, a tu samé ženy, krásne pracujú. To sme dali. A posledná od zamestnankyňa, od najlepšej pokladničky, cez okienko pusinku. Mladá pani, nedáte pusinku cez okienko Sergejovi Kozlíkovi. Na ruku. Tak, splnené. Áno, do 5 minút sme to stihli. Fantázia, no ubehali sme sa jak štence. Mokri sme ako psi, ale dokázali ste to. Áno, ďakujem pekne, ľudia sú láskaví a ženy obzvlášť. Vy ste polonásilní síce, ale to sa uznáva. Treba povedať, že bolo asi 12 žien, z toho 10 vás poboskalo a 2 už aj tak boli 80-tničky, takže fantasticky, ideme naspäť. Neľutujete, že ten drahý kabát je mokrý? Nie, to uschne a je to pekný zážitok. Za to máte od nás ďalšiu kávu. Jasné, a už vás čaká kolektív určite na Leškovi, ktorý vás doboskáva a dorazí, takže my sa v banke lúčime, dovidenia. Tu sme tak neplánovane vstúpili, ale miesto si myslím, že sme dodržali. Boli sme na hlavnom námestí, ktoré je naďalej prázdne, ale my sme 10 žien zohnali.